Vozia nevládne kravy a mäsom uplácajú veterinárov. Bývalý zamestnanec prehovoril o nekalých praktikách bytunkov. Štátna veterinárna správa tvrdí, že každé zviera je pod prísnym dohľadom a mäso z chorého dobytku cez nich neprejde. Výpovede pracovníkov bytunkov však hovoria o opaku. Takzvané horúčkové mäso má končiť v mäsových výrobkoch. Poľský bytúnok, rok 2019. Nevládne a choré zvieratá sem zamestnanci vozili a porážali zámerne v noci, aby sa vyhli úradnej kontrole. Prevádzka dodávala mäso aj na Slovensko. Samotný bytunkár mal pečiatky veterinárnych lekárov a pečiatkoval si, čo chcel. Vzbudili pohoršenie v rámci celej Európskej únie. To sú tí špekulanti, priekupníci všelijaké. Následne asi pred 2 rokmi bola Európska komisia u nás, teda nezávislý zahraničný audit a môžem povedať, máme veľmi systémovo prepracovaný a spoľahlivý systém pri porážaní zvierat. Bývalý pracovník bytunku to však vidí inak. Pracoval som na bytunku, na pozícii šoféra, ale to sa robilo všetko možné, aj mesiara, aj na porážke, aj na rozrábke. No a počas tých 8,5 rokov som zistil, alebo videl som vlastne, čo sa tam deje s tým mesom a trvá to dodnes. Chodievali na farmy, nakladalo sa si čo chodilo, čo ležalo, čo uhynulo. Majiteľ bytunku dobre dobytok za každú cenu. No. On vie, že keď mu farmár zavolá, že ten dobytok kúpi za 50 eur. A keď to on porazí, on to vie predať za 1000 eur do výroby. Tým pádom farmár nemusí platiť kafilériu. Väčšinou každé auto má svoj naviják. Keď je dobytok ležiaci, tak uchytí sa lanom okolo rohov, okolo hlavy, okolo nohy, tým pádom sa ťahá na auto. Takéto zviera, ktoré sa nevie postaviť, nevie teda výjsť na prepravné vozidlo. Toto zviera jednoducho nie je vhodné na transport a nie je určené ani na jatočné účely. Stalo sa nám aj také, že nám uhynulo na aute a sme ju museli zarezať. A tá krv nám tekala po ceste, až na bytunok. A stalo sa nám aj to, že zviera sme ťahali na auto a počas toho, ako sme ho ťahli, tak uhynulo a normálne vytiahol žalúdok cez pisk. Zviera sa naložilo a rýchlo spracovať. Oslovili sme viaceré slovenské bytunky. Chceli sme vedieť, či by prevzali nevládnu kravu po pôrode so zápalom v tele, ktorá už niekoľko dní nemôže vstať. No vedeli by sme s tým pomôcť dať, odkiaľ ste aj ako Adal. Ono by sa to dalo možno aj dneska, len by som to musel obtelefonovať. A ono to môže ísť aj do predaja potom to maso, keď ten môj veterinár volá co pichel, alebo že to má nejaký zápal. Tomu nič není. Nič tomu není. Akože nič sa nemôže nikomu stať, hej? Nie, nikomu sa nemôže stať, lebo my brávame takéto kravy tiež a nikdy nevieme, či tej krave niečo ten veterinár nepichol alebo pichol. Takéto práve, že ako rozčesnuté, čo sa natahujú na auto. Takže to by už pomierala polka Slovenska, keby sa mali takého pátku. Podľa mňa vysoko neprofesionálna reakcia. Pokiaľ je zviera dlhodobo liečené a je jasné, že má reziduá či antibiotík alebo iných liekov, to zviera je nevhodné na ľudský konzum. Vieme, že v prípade antibiotík a ich reziduí, ktoré sa v mese nachádzajú, to môže viesť k rôznym zdravotným problémom, k rezistencii na antibiotika humáne, ktoré potom daný jedinec používa. A takisto, pokiaľ by mäso nebolo dostatočne tepelne opracované, môže tam dochádzať k prenosu ochorení na človeka. Aj keď je to malom množstve. Potom, ako bol pracovník bytunku v Hlohovci ochotný chorú kravu prevziať, sme oslovili aj majiteľa bytunku. Chceli sme vedieť, či sú takéto praktiky bežné. Majiteľ však nereaguje na naše hovory, SMS správy a nezastihli sme ho ani na adrese jeho firmy, rodného bydliska, ani na bytunku, kde sme mu nechali aj odkaz, aby nás kontaktoval. Mäso z bytunku v Hlohovci odoberá napríklad mesiarstvo spod Tatier. Objem nákupu mäsa od tejto spoločnosti tvoril v roku 2023 približne 2,5% z celkového objemu nákupu mäsa. Počas doterajšej spolupráce sme pri dodávkach mäsa od tejto spoločnosti nemali nikdy problém s kvalitou dodávaného tovaru. Na otázku, či bytunok prevezme ochrnutú ležiacu kravu po pôrode, reagoval kladne aj bytunok v Dechticiach. Tu však majiteľ zdôraznil, že zviera nesmie mať v sebe lieky. Jasné, máme na výpadky. Áno, máte.
Dostane sa tam auto, keď by bol problém, už potom musíte potiahnuť, až tam bude šofér, vám povie kam. Po čom to vykupujete, keď sa môžem opýtať? To je ťažko povedať, aká je to kráva. Keď to bude horúčkové maso, to je ťažko povedať. Keď je horúčkové maso, tam to nebude povedať, čo, aby vám bolo jasné, lebo to nemôže, to jedine do výroby, to nikam nepôjde ináč, taká kráva. Čo si myslím, že aj bude mať horúčkové po porode. Majiteľa bytunku sme následne s nahrávkou konfrontovali osobne. Svoje slová poprel. My choré kravy brať určite neberieme, také kravy na to boli nutné bytunky, to sa zrušilo, ale stáva sa to, že dobytok vyjde hore na korbu a stane sa, že padne ten dobytok. Nad tým prevozom ten dobytok ľúbi spadnúť, alebo si sám láhne. A nikdy sa na tomto mieste nestalo, že by sem prišla ležiaca krava? Zatiaľ nemá takýto pocit. No, pokiaľ tá krava nevíde na korbu, tak my také zvieratá neberieme. Ako často sa pokúšajú nejakí farmári vás takto kontaktovať s ležiacimi? Viete čo, oni sa pýtajú, Jozef, je takáto a takáto situácia. Reku, pokiaľ vám krava leží, robte si s ňou, čo chcete. Keď ste to boli dneska ráno zavolali, mohla byť už preč. To je jedine do výroby. Čo hovoríte na to, že teda aj takéto mäso horúčkové by išlo jedine do výroby? Nemôže ísť horúčkové. Horúčkové mäso neexistuje do výroby. Horúčkové mäso je vodové. A to neexistuje, Stano. Áno. Treba sa vyjadriť k tomu. Tu sa nikdy neobjavilo nejaké horúčkové mäso. Lebo vy tu priamo na tej nahrávke hovoríte, keď je to horúčkové mäso, to nie je boh vie čo, aby vám to bolo jasné, to pôjde jedine do výroby. Horúčkové mäso určite nie, však to stanoví. Problém s výkupom a porážaním chorých kráv mal v minulosti aj bytúnok v Šaštíne. Po mediálnom škandále v roku 2019 ho majitelia zatvorili. Dnes pôsobia ako výkupcovia dobytka, ktorí skupujú na družstvách. Naša krava bola chodiaca, nič vážne jej nebolo, ale potrebovala som ju čím skôr dať na bytunok, lebo už sme rušili ten chov a zavolala som mu, on došiel kvázi do hodiny, ale keď otvoril ten vozík, tak tam mal také ležiace polomrtvé zvieratá, že fakt mi bolo zle. Ledva tam dýchali, jedna na sebe natlačené, 4 tam tuším, že boli taký malý vozík a vyslovene, že nie zdravé zvieratá. Určite nie. Lebo všade sú štátni veterinári, ktorí o tom rozhodujú o tých zvieratách. Či to je na bytunku, či to je na družstvách. Všetky zvieratá sú zdravé. Každé jedno zdravé. To bolo vidno, že tie zvieratá sú tesne pred smrťou. Ja mám z toho doteraz traumu. Aj zootechnici niektorí nám povedali, že otvorili vozík, v ktorom boli choré zvieratá, ktoré ste viezli na bytúnok. Dovidenia. Zistili sme, že prepravca vozí zvieratá na bytúnok do Malej Mače. My pre ňoho porážame hovädzie zvieratá, ktoré si sem dovezie, následne ich veterinár skontroluje a keď sú prepustené do voľného obehu, sú vychladené a on si ich odváža. Vám osobne sa nestalo, že by k vám doviezol ležiace zviera? No takto ležiace zviera, ktoré napríklad počas prepravy sa zraní a spadne, to sa môže stať. Ale nafúknuté, ktoré ležia tak, že by ho niekto naložil a k nám doviezol, to určite nie. Potom už žiadny bytunok nespracuje. Jedine taký, čo nie je registrovaný. Čo si teda myslíte o konaní takýchto subjektov? Je to správne podľa vás? Tak samozrejme, že nie. Pokiaľ sa takéto niečo veľmi závažné porušenie zistí a preukáže, tak je to veľmi závažné porušenie, kde treba vyvodiť samozrejme dôsledky a zodpovednosť patričných ľudí, ktorí toto zapričinili. Tu budeme operatívne veľmi rýchlo konať. Právna úprava v súčasnosti už málo reflektuje takéto situácie. Ešte keď si vezmeme prípady, kedy sú tieto zvieratá násilne ťahané do dopravníku len za tým účelom, aby boli premiestnené na bytúnok, takéto konanie, kedy vlastne zviera očividne trpí, môže byť považované za týranie zvierat. Ja chcem ubezpečiť občanov Slovenskej republiky, že tie slovenské potraviny a tie, ktoré máme tu, sú kvalitné, sú garantované, že tá kvalita tam je, aj tá bezpečnosť. Samozrejme, že vy neviete ovplyvniť individuálne konanie jednotlivcov. My máme veľmi málo zvierat na počet obyvateľov. Keď si porovnáme, že na 5 miliónov ľudí žije na Slovensku len 100 000 dojníc, je pravdepodobné, že tá kvalita bude vyššia. Ale dokázateľnosť kvality, viete, to je náročná téma. Pri kontrolách živočíšnych produktov odhalili veterinári iba jednu vzorku, ktorá obsahovala antibiotika alebo iné liečivá. Patogén s názvom Listeria našli v mäsových výrobkoch 52 krát. Zistili sme však, že niektoré čísla sa do štatistík nedostali. K dispozícii máme protokol zo súkromného laboratória, ktoré potvrdilo listériu v mesierstvu v Púchove.
Vykonali sme lustráciu záznamov a bolo dohľadané, že listéria bola skutočne prítomná v tovare obstaranom v minulom roku. Pokiaľ súkromné laboratórium zistí nejakú nezrovnalosť, v tomto prípade hovoríte listéria, je povinný nahlásiť na príslušnú regionálnu veterinárnu a potravinovú správu. Na otázku, či mesiarstvo kontaktovalo veterinárnu správu a či stiahlo mäso z obehu, nám neodpovedalo. Pokiaľ sa tento výsledok nedostane k úradnému veterinárnemu lekárovi, čiže ani žiadne opatrenia sú nie a tým pádom je ten spotrebiteľ ohrozený. Od bývalého zamestnanca bytunku máme aj zábery hovedzích štvrtí, ktoré dodali niektoré bytunky do mäsovýroby. Toto mäso sa medzi ľudí nedostalo. Vidíme nejakú anatomickú časť nejakého hospodárskeho zvieraťa, z ktorého teda viditeľne vyteká absces alebo tzv. Hnis. Pokiaľ toto zviera bolo štandardne odporazené na slovenských bytunkoch, jediné, čo ma napadá, je, že sa môže jednať o tzv. Skrytú vadu, ktorú nemožno na prvý pohľad bežne odhaliť. Vyskytuje sa aj u zdravých zvierat, napríklad vplyvom nejakého poranenia. V takom prípade o ďalšom postupe rozhoduje úradný veterinárny lekár, ktorý rozhodne, či sa takáto časť jatočného tela napríklad vplyvom zranenia skonfiškuje, alebo či sa neskonfiškuje aj celé jatočné telo. Ešte sa nám nestalo, že by to porazil kravu a takú porazenú by sa vyhodila do kofilek. Väčšinou vo výrobe končí všetko také horúčkové mäso. Či to bolo v roku 2005, 19 alebo 24, to je úplne jedno. To ide do salámov a tam jak to podáš. Ako je možné, že o tom veterinári nevedia? Veterinári na bytunku každý deň vie o tom, čo sa tam vozí, ale veterinára si uplatíte, dáte mu mäso na guláš, a on má slepé oči a on tú kravu pustí normálne do výroby. Nášho úradného veterinárneho lekára viaže zákon o štátnej službe, čiže brať úplatky alebo proste sa nejako dohadovať je z tohto pohľadu pre ňoho porušenie zákona. A pokiaľ takýto veterinárny lekár existuje, bere si zodpovednosť. To je tak, že veterinár je do 11. hodine v práci, jemu odbije hodina, ktorý keď ide domov a bytunok poráža ďalej. Prítomnosť veterinárneho lekára je povinnosť. To vieme, len či to aj tie bytunky tak berú? Musia, pretože veterinárny lekár nemôže dať zdravotnú značku na tela zvierat, ktoré nevidel pred zabitím, počas zabitia a nevyšetril po zabití. Takéto mäso by sa mohlo vyskytnúť len niekde, jak sa hovorí, na nejakom predajnom mieste, ktoré nie je kontrolované. Boli sme svedkom aj toho vlastne, že nemá problém aj to bytunku vyhodiť veterinára zo bytunku. Alebo prišiel doktor za majiteľom bytunku, povedal mu, že Peťo, počuj, toto a toto je zlé, toto nemôžete, tak majiteľ bytunku ho poslal kade ľahšie. Vlastne, aké sú vzťahy s úradnými veterinármi? Skôr my sme, viete, takto. Nie takto, ale takto skorej. Čo to znamená? No to, že sú vyšponované vzťahy, viete, lebo oni na nás tlačia. Nemôže sa stať, že by ste bytunku odklepli niečo, nejaké mäso, ktoré by ste nemali? A či nemá bytunok výhodu, že sa poznáte vy priamo s nimi? To je dobrá otázka, ale ťažko je toto, pretože to mäso ide ďalej. My akurát dávame, ja hovorím, že do najhoršieho kraja alebo do najhoršieho okresu v republike, Topolčany. Tam sú takí tí veterinári prísni. Chyba je aj tých fariem, že oni dávajú v akom stave dobytok na bytunky, lebo vlastne prvý dodávateľ je farma. V akom stave to on odozdá, takéto bytunok aj poráža. Ak farmári nedokážu choré, ležiace zvieratá, napríklad kravy po pôrode alebo so zlomeninami vyliečiť, pod dohľadom veterinára by sa mali humánne usmrtiť, no sami priznávajú, že niekedy je potrebné udržať stav stáda v plnom počte preto, aby dostali dotácie. To je jedna z vecí, čo Združenie mladých farmárov dlhodobo volá po zrušení, aby sme nemali retenčné obdobie. Retenčné obdobie to je stav, kedy zviera od podania žiadosti 60 dní musí byť na farme. A ak ten farmár náhodou nemá na náhradu zviera, čo väčšinou nemá, tak potom je v probléme. Celá situácia s dotáciami je chorá. Koľko razy pýtam sa, jaká je situácia, že behá po horách a hľadá palice, aby mohol podepierať kravy. Tak toto je riešenie.
My takéto informácie nemáme k dispozícii, ani sme takéto informácie nezisťovali, ale každý jeden chovateľ, ktorý zodpovedným spôsobom pristupuje k ochrane zdravia u nás všetkých a ktorý má aj srdiečko na správnom mieste, tak určite takéto postupy nepraktizuje. Nás nezaujíma nejaké alibistické tvrdenie všeobecne farmárov, že majú srdce na správnom mieste. Proste treba sa na to pozrieť objektívne. Ak k takýmto situáciám naozaj dochádza, jednak by sme mali zmapovať tú situáciu, naozaj by to nemalo byť ponechané v rukách ochranárov alebo investigatívcov, ale malo by to byť proste zabezpečené zo strany Ministerstva pôdohospodárstva a štátnej veterinárnej potravinovej správy, aby jednak zistili, aká je incidencia, teda aký je výskyt týchto prípadov, kedy proste tí farmári nedodržiavajú tie svoje povinnosti alebo na silu držia zvieratá len kvôli tomu, aby im boli vyplatené dotácie a malo by to byť reflektované v právnej úprave. Ak budú k tomu nejaké relevantné podklady a bude aj z jednotlivých stavovských organizácií, že je toto problém, tak určite sa budeme tým zaoberať, budeme to riešiť. Fakt mi bolo zle, že niečo takéto sa tu deje na Slovensku, že tieto zvieratá idú kvázi na bitúnok a predáva sa to jak normálna hovedzínka v mesiarstvách. Bol to fakt smutný pohľad do toho vozíka.